Čižiček, čižiček, vtáčik maličký, povedz mi, čižiček, ako rastie mak. Ej, tak, tak, rastie mak, ej, tak, tak, rastie mak, ej, tak, tak, rastie, ha, ej, tak, rastie mak. To je najhorší budíček, jaký jsem mohl zažít. Čižiček, čižiček, vtáčik maličký, povedz mi, čižiček, ako sejú mak. Ako sejú mak. Nie, to bude na konci, počkaj. Ej, tak, tak, sejú mak, ej, tak, tak, sejú mak, ej, tak, tak, sejú mak, Sofi, sejú mak. Čižiček, čižiček, vtáčik maličký, dobrý. Bano. Dobrý budíček. Čo si ty taká rozjašená celé ráno? Lebo by som si dala mak. No tak vážne. Si daj. No ale nemusím ísť dole. Po štrúdlinku. Nebudú už mať. Budú. Čo tu zase robíš s tou loptou? Daj mi tú loptu. Daj mi tú loptu. Bá, mám ju. Brrr. Brrr. Mimochodom, priatelia a kamaráti, vítajte. Trošku som bola dnes rozjarená, tak som si zaspievala. Trošku? Veď ti šíbalo. No. Dnes sme stali v celku velice dobre. Ešte som si tak akože ja niečo robila. A teraz neviem, či nemám náhodou v nose šušeň. Nie, nemám. To sú len chlopky. Ja mám strašne veľké tie zreničky, jak sa to volá. Musíš sa dať takto. Ako? Aby to bolo menej vidno. Takto? Mhm. No ale aj tak ich mám, pozri aké veľké. Ja neviem, prečo mám také veľké ich. Prečo to mám také veľké? Však ja mám, keď takto z... To je ináč hrozné. Ale ja mám celkovo strašne široký nos. A ja by som... Akože vlogeri by mali mať také tie, viete, také tie špicaté, čo idú takto dole. Aby im nebolo vidno tie veľké ďúry. No, by the way. Zistili sme, že baby už nemajú dostatok mäska. Sophie, čo na to povieš? Sophie vám dáva loptičku, chce, aby ste si s ňou hádzali. Sophie, už máte asi iba na 3 porcie. Tak čo urobíme? Dobrý. No ja sa ťa bojím dneska. Prečo? Čak čo sa tu deje, jaké je oné kokos halúze? Pamáč, som zalehnutá. Dnes idem urobiť mix. Je tam pomaranč, trošku limetky, banán a tuto na spodku môžete vidieť melón. Čiže dnes ráno budeme mať taký čisto ovocný mix. Aj keď vlastne melón je zelenina, ale to nevadí. Budeme sa tváriť, že je to ovocie. Ó, ďakujem. Páči sa. Čisto ovocný. Bude ti chutiť, bude sladký. To dúfam. Som vonku s babami, chcel som ísť vybehať Sofiu. Ale na tom mieste, kde ju vybehávam, sú dnes asi 4 psi a nebolo by to dobré, lebo Sophie by ich tam vynaháňala, alebo respektíve oni Sophiu. A jednoducho ona sa nevie spriateliť s ďalšími psami, takže som ju nemohol ísť vybehať. Tak aspoň takto chodíme, kade tade. A dneska sa ideme pozrieť na autá. Pojdeme sa pozrieť do AAčka. Že v akom stave tam sú tie automobily
a že asi aký výber majú v bratislavskej pobočke a ešte sa chceme ísť pozrieť aj do dacie. Tak dúfam, že to všetko postihame, lebo potom ešte musíme ísť zobrať aj babám mesko, lebo už nemáme. Ja mám taký šušloš, že to je proste hrozné. Ale nechápem, čo to ako robí na tej lavičke. Nebo vidíte, aký bude ufrfónik. Teraz to budeš takto sedieť? Pravne. Dobu? Nie. Tak mi daj aspoň kľúče. Nie. Ja nemám kľúče. Nie. A čo teraz ako to robíš? Ach, viete čo, schladný život je peklo. Niekedy nie. Si sa videl? No tak bol som ofúkaný, nie? Tak čo? Joj. Ale si sa trošku aj zahambil. Trošku, áno, uznávam. Ty ňufo. To už nerob pekne takéto veci. Musíme byť na seba pekní, hej? Veď my sme na seba pekní. Sme, no ale teraz dva dní sme sa handrukovali. Lebo to bolo tým splnom. Ozaj? Ozaj? Si si to takto akože objasnil, hej? No jasné. A pozri, tuto máme obed. Wow. Konečne začína zase sezóna šalátov. Tešíš sa na to? Sír? Je tam sír felada. Ale sme nemali. Ale ja som kúpila. Keby si si pozrel haul, alebo teda haul, no, nákupy, potravín, video, tak by si vedel. Tak super. Tak no, to si pochutí. To je ten dobrý, čo sa tak rozpadne. Hej. Musím toto dokončiť, aby sme mohli vypadnúť. Čiže máme takých 15 minút a odchádzame. Mhm. Pani Sovka, ešte sa vám rozmrazuje mesičko a dneska vám asi pôjdeme kúpiť nové mesičko. A tuto papáme my na šalátik, ale to nie je pre vás, to je naše, viete? To je náš šalátik, áno. Ale som si istá, že by si si dala. Sadie to tak. Dneska už sme vo vlaku, ideme do mesta a ideme pozrieť auta, pretože včera Duby mal svoju chvíľku, takže sme nešli. Tak ideme dnes. Dnes, ako vidíte, som za gangsterku. Alebo za baseballistu. Alebo za obyčajnú sídliskovú babu. Alebo. Vystúpili sme v Petržalke, v gete najväčšieho bratislavského. Žlté auto! Do píka! Bol som skôr. Tam je, aha. Opäť vyhrávam o jedno auto. No. No ňupí, fúči, vydrž. Moment. Tuto, za týmto domem, je ten autopa... Fúči, neviem, či ma je počuť, fúči! Lebo dnes musí fúčať. Tam je ten preslavený autobazár, tak ideme to tam omrknúť a hádam sa bude dať tam natáčať. Ale asi áno. Či? Ja netuším. Uvidím. A počkaj, ale kade je vchod? To musíš ísť. Asi tade to ešte. Božinku, to je aut. Ale nevidím tu žiadneho predajcu, čo by sa nám mohol venovať, ale ešte sme asi len na začiatku, takto preto. Dubinko je sklamaný, že sú tu drahé autá. No tak lebo ty si mi furt ukazoval na internete také všelijaké lacňaše. Čak, ale to vieš, to majú na rôznych pobočkách, dajme tomu. No, čiže tuto sme našli len také jedno, ja také... Tu lacnejšie od 7 tisíc. Som videla možno 4 autá. No dobre, bolo ich pár viac, ale málo. No. Tak ideme vám asi ukázať také, čo sa vám úplne zapáčilo z tých lacnejších, tak vydržte. Budete asi dosť prekvapení. To budete veľmi prekvapení. Dubinke sa páči tento rover. Aj ty si povedal, že sa ti páči. No mne sa najprv som kúkal, že čo? A potom, ak som si ho pozrel, že to je akože celkom... Vyzerá akože k svetu, aj vnútrajšok má taký v pohode, ale oni sú beťari, lebo oni to všetko tam vytepujú vnútri, že to vyzerá jak nové. Už odchádzame za auta, vidíte, že mám na sebe vodu, musela som si tam dať, lebo tam strašne fúkalo. Bohužiaľ, odchádzame v autobuse. Neodchádzame v rovery, pretože to si treba strašne dobre premyslieť a úplne asi nie, ja mu to asi nedovolím, lebo páčilo sa mi to auto, ale je to veľmi ako veci. A ideme teraz do Eurovej, lebo ja musím ísť nutne na vecko, nutne. A ešte mám v pláne jednu vec a potom ideme do Barfu kúpiť babám papať. Ospravedlňujem sa vám ľudia, že ma dnes vidíte len takto so šiltovkou, ale cítim sa tak nespohodlne, takže mám šiltovku.
No, už jsme takzmer před Eurovelou, ale zastavila nás nějaká baba, zjavně nebyla místná a spustila na nás, že či víme, ako se dostane do Ružinova. A Marek se je pýta, a kam přesně do Ružinova? A ona, čo já vím? Prostě, já úplně do smíchu, že ako ona se chce někdy dostat a ona pově, že čo já vím. No tak to je teda paráda, fakt. No, ale... Zřejmě si myslela, že Ružinov je jakože... Jedna ulica. Jedna ulica. Nevadí, no. Asi nebyla místná. Já chcem ještě objasnit, že na keď jsme nešli do predajne Dacia priamo, lebo už nemáme čas. Za chvíľu bude 6 hodín a ešte musíme ísť mesko kúpiť. Môžeš pokračovať. Už nechcem nič viac povedať. Aktuálne teraz. Akurát, že tuto sa zase niečo stavia. Čo postavia? Je to tieto dve haraburdy, ale toto dole. Tak sme sa ešte zastavili s Newfim v športovom obchode, aby si aj on kúpil konečne tie tenisky. A jedny sú tak debilne spravené, počkajte, ja vám to ukážem. Jedny sú tak debilne spravené, že im tu výčuhuje zlé zalepenie. Neviem, či to teraz vidíte alebo nie. Tu sú proste debilne zalepené na kraji. A druhé ho zase tlačia. Čiže zase sa to zrejme asi odklada. Pretože to isté číslo je menšie. No. Čo nechápem, jak je možné. Práve už smerujeme do Barfu. Poďme so pre psov a hrozne tu fučí. Totálne mám v očiach prach, fuj. Tuto to je. Áno, na fantastickom mieste. Zdravé meso pre psov a mačky. Vítajte. Pani v Barfe sa zase tvárila teda akože čo ma otravujete? Práve mám rozrobenú prácu na tabletke. Ale nie. Ale tak chápeš, ale tak tam dojde zákazník, dajme tomu raz za hodinu a proste keď vojde, tak tá slečná alebo pani dobrý. Si ťuká proste do tablety. No tak namiesto ale... toho, aby proste sa ti nejak venovala. No keď tam dojdeš už, dovtedy nech si ťuká, nie? Čak dovtedy si no. Môže, hovorím, že keď dojde jej zákazník, hej, že proste hlava úplne iným smerom, no. A len čo ju zaujíma je proste tá. Hej. No ale nevadí, máme meso, to je hlavne. Čo tu húka nado mnou? Bilbo. Zase. No, ideme naspäť do Eurovej, lebo plán bol taký, že pôjdeme na hlavnú a že sa zastavíme v Palatinke Latinke. Lenže Newfo vymyslel, že proste neviem čo, nejak sme sa zase zamotali, že sa ešte vraciame do Eurovej, lebo on by strašne rád vyskúšal nejaký český reťazec, neviem ako sa volá. Český koncept fast foodový. No aký? Bageteria Boulevard. Neviem, ak si to číta. No, ale že... Ako není to taký zase fast food, že je to z nejakých chemických vecí, ako jeden veľmi známy žltkasto červený fast food. Ale že tam, že to vyzerá tak celkom akože... Reálne. Tak si dáme jednu na poli, prúbneme to a potom pôjdeme na tú stanicu a tam sa zastavíme predsa len ešte v tej lacinke. Lebo to proste už si na to chutíme dlho. Dneska majú otvorené. Pokiaľ až do 9. nemajú nejakú inventúru alebo nie. Vieš, no tak teraz tam zase dojdeme a zase zatvorené, tak to ma porazí. Dobrý deň. Takže tu máme zázrak z bageterie Boulevard. Vyzerá to nejak takto. To sú nejaké brambory. A to sú zemiačiky. A vyzerajú celkom dobre ináč. Veš? Sú dobré? Povedz ty. Dobre. Sú super. Majú hlasný domáci ten. Ľadový čaj. O? Nič moc? Bageta. Obyčajná? Je tam taký zaujímavý dressing, ale... Zaujímavý dressing tam je. Ten sír voní. To
To bude ten sír vlastne. Dali sme si vlastne morčaciu. Morčacie prosia, či čo to je, stejky? S plesňovým sírom. S modrým sírom a s nejakou cibulkou práženou. Myslím, že to ten sír tam chutí, hej. Ináč ja čo nemám rád plesnivé síry, tak toto mi chutí. No, tak to je super. Dobrú chuť. Bageteria Boulevard. Ja by som povedala ňufi, že sa to číta Boulevard. Boulevard. Trošku som si ťa priblížila. A ako trošku? No, na takých 2, niečo. A vidno všetky moje krásne chybičky teraz, že? Pozrieme sa ešte raz. Teraz sme už až na 4,2. Máš nejakú špinu na obočí. Teraz už to bola 6,7. Už si si to dal dole. Ľudia, práve odchádzame z Eurovej, dali sme si tam tú bagetku. No neviem vám povedať, akože ja to vnímam tak, že skúsili sme, ale myslím, že už ďalší krát sa tam nevrátim z toho dôvodu, že neviem, radšej si prejdem tuto na autobusovú stanicu a tam si kúpim paninu za 1,80 € alebo za 2 eurá, ktorá je úplne mega chutná, veľká, chutí mi, myslím, že je dobre spravená, a tam hneď vedľa si kúpim belgické hranzle za 3 eurá a k tomu nejaký nápoj a ešte aj ušetrím. Ale zase to som ja, to je môj pohľad na to, lebo neviem, no akože nebolo to zlé, ale neočarilo ma to, nebol to nejaký akože boom teraz, že wow. Mne to chutilo. Však tebe to chutilo, aj mne to chutilo. Ale tá cena je naozaj trošku prestrelená, si myslím. No, ale zase vieš, no musíš to tak brať, že je to v nákupnom centre. Samozrejme, hej. A tak ďalej. No, ja to nehejtujem nejako, ale nič, veď hovorím, že mi to chutilo. Len nebol tam taký ten, viete, takéto iskrenie. Že musím sa vrátiť na to znova. Že musím sa vrátiť. Ale však skúste, no klasická bageta, akurát, že je plnená rôznymi plnkami. My sme mali teda kuraciu s nejakou cibulkou a s modrým sírom, ten bol super tam zapečený. Aj tie zemiačky boli dobré, ale nebol tam taký ten, ale viete. Ale tie zemiačky na druhej strane boli výborné. No boli výborné. Len keď si porovnáš tie zemiačky so zemiačkami belgickými, tak ich je trikrát viac. Ale zase myslím, že na takýto fast foodový koncept, áno, to, že boli proste dobré, že neboli to nejaké obyčajné hranolky zmrazené. Tak to áno, neboli to vôbec hranolky, ale priamo normálne, že zemiačky. A kade ideme, tuto? Na 210. Dobre, tak ideme na tú palacinku latinku. Ešte som chcela povedať, že tie zemiačky boli naozaj dobré na to, že to bol fast food, ale na moje sa nechytajú. Tak to je pečné zemiaky, však to je proste klasika, to je legenda. Legenda. Na tie sa chytajú iba belgické, možná myslím. Ne, to nemôžem porovnávať, lebo to je iné. Okay, no. Ale zemiačky tieto nebudú. Mohol by si to podľa mňa predávať. Je tu dosť ľudí a málo miesta. Je to tu stiesné. No čo si dáme? Ja som slepý, takže ja tam nevidím. Tak ja ti prečítam. Ananásový kompot, banánová plnka, čerešňový džem, černicový džem, čokoláčka. Ja som chcel ten čoko oriešku. Dobre, čoko oriešku a banánovú? Nechceš banánovú? Ne, nechcem čisto banánovú. No tak aj ja neviem, tak sa rozhodneme. Až tých slaných ešte jednu. Je aj brinzovú? Ne. Dusená zelenina? Ne. Tak potom ešte nejaká geologická špecialita, kukurica, paštetovo cesnaková, rockfortová, to som mal teraz, rybacia, plnka, struhaný sír, struhaný udený, sírovo, cibulová, tak tu? Šunková pena. Ešte ma oslovilo? Slaná peťka, slaný tvor. Paštetová, cesnaková. To vážne? Ježiš, počkaj, teraz je strašne priblížený. Počkaj. Už je to v poriadku. Tak ideme si vybrať a potom vám to ukážeme. Wow. Tak dobrú chuť. Vlastne povedali sme, aké sme si dali? Nie. Dvakrát čoko orieškové.
jedenkrát nugatová a ty máš, či já mám gáš, ty máš nugatovou a já mám gáš. Tak dobrou chuť. Ľudia, oni jsou úplně bombastické. Asi si zoberieme ešte domov zabaviť zopár, lebo sú fakt šupové. Decka už sme si nezobrali domov, lebo medzičasom sa tam nahromaždilo veľa ľudí. Zase by sme to potom možno ani nestíhali. A hlavne aj preto, lebo už domov, kým by sme došli a už sme aj celkom plní, takže možno by sme si ich nechali až na zajtra. Takže brutálne sú síte. Síte. Takže asi by zostali až na zajtra a to už by asi nebolo ono. Tak radšej sem potom zase niekedy prídeme, hej? Jasné, že hej. Dobre. Takže odporúčam, keď chcete palacinky, tak ten, kto to písal, ten článok, že sú najlepšie v Bratislave tu, tak teda rozhodne neklamal. Neklamal, najlepšie palacinky. Ani moja babka také nevedela. No tak to... Moja babka bola majster pekár, ale teda tieto palacinky sú geniálne. To tento exot ma tu ťaha do nejakého starého vlaku, hej. Hen. Akože nie, nie je úplne, že starý, ale proste nejaký... Čo to je nejaký... do Viedne, čo? No dobre, ale tu je nejaká ráro a hen, pozri, oškretý, dobitý. No myslím si, že stále je krajšie, ak tie naše vozne, čo tu chodia. No dobre, a tam ma teraz ťaha, lebo mne tu je zima na nástupišti, ale že však pôjdeme zatiaľ do tohoto vlaku, lebo náš tu ešte nie je. Čo je inom na tom? Je, a tam si sadneme a sa neuvedomíme a poletíme do Viedne. Čo by sme sa neuvedci? Pozrame, kedy má odchod a keď sa bude blížiť, tak odídeme. No nie, ja neidem. Bojo. Není som ja bojo, ale... Nie. Ježiš. Prestaň mi robiť tú hanbu na nástupišti, Bože. Zazumuj to tam na tú tabuľku, že kedy ide, ja tam nedovedem. Ale čo mám zoomovať? No ne, tam to pacni, no tam presne. Prečítame si, kedy ide. Počkaj. No? 19.27, no, tak to by sme tam dlho nevydržali. No tak teda. Vidíš. A nevedel by si a vlak by sa pohol a už by bolo po nos. Je 19.27, to je aktuálny čas. A čo ja s tým teraz mám ako robiť? To nejde ešte. Vidíš, ja nejde? Však tam oné svieti, že nenastupovať. No tak vidíš. Tak ale sadnúť si môžeme, veď nenastúpime. Ale ty prestaň, veď ty keď si sadneš, tak si nastúpiš. No super, ja si nemám kde sadnúť. Máš, to je teplé. Je to studené. Tak poď do haly teda. No môžeme tu už zostať, není tu až taká zima. Ale keď som ti to vravel, tak bolo... Ale sadnúť si nemôžem. Dám ti oné mikinu. Nie. Ach, konečne sme doma, hurá, teším sa. Sofa tu zase porozhadzovala nejaké veci po zemi. Ale našťastie, nič nepotrhala, z čoho sa celkom akože teším. Lebo nemusím tu chodiť po celom byte a upratovať. No, len skrátke vám poviem, že sme teraz ešte riešili veci ohľadom toho auta. Tak ako ten Rover nás úplne chytil za srdce, obidva sme na neho pozreli, že oh, to je auto, to chceme. Lenže potom sme zistili s hrôzou, akože to, že je to anglické auto a že asi súčiastky budú mega drahé a ťažko sa budú zháňať, to je jedna vec, aj keď to sme potom už aj vyriešili. Lenže problém nastal s benzínom, pretože skoro 10 litrov na 100 km je pecka. A to by znamenalo, že za týždeň by sme boli na bankrote. Za týždeň by sme proste boli vyfúsnutí z peňazí. Takže sme to museli zavrhnúť. No. A tak sme premýšľali nad tým novým autom, keďže tam ani žiadne tie staršie sme poriadne nenašli. A aj by sme mali spôsob, ako to financovať, aj bývanie financovať. Proste všetko by sa tým spôsobom dalo vyriešiť. Lenže to by musela byť ochota a nejaké nadšenie to vyriešiť aj na druhej strane. A to tu chýba. No ale nevadí, tým vás nebudem zaťažovať. To som vám len takú ako behind the scene tú záležitosť povedala, že čo sme teraz riešili. No nič, idem sa asi ospršiť. Babi išli s Marekom von. Vlastne nejdem sa ospršiť, lebo musím ísť ešte krájať meso pre psov. Čo je tak situácia na koľko? Pol až 3 čtvrte hodinku. Čiže idem sa na to prichystať. Bude to záhulno. Krájanie mesa pre babi fakt neznášam. To je jediná vec... Nech mi škrka v bruchu. To je jediná vec, ktorú fakt neznášam robiť. Čo zase ste špinaví? Priatelia, v takej posmutnelej nálade, lebo
Lebo keď som si na nete pozrel, aké má auto rover spotrebu, tak som na šupu obreptavel. Ja som im to už hovorila. Už si im to hovorila. Tak ma... by sme do týždňa zbankrotovali. Tak ma to trošku tak akože zamrzelo. Lebo som akože sa už, pravdu poviem, som sa v ňom videl. Jak veľký frajer dojdeme na sídlisko. Nevadí, nájdeme niečo iné. A v tomto momente máme obaja chuť na palacinku a trieskame si hlavu, že sme si ešte nezobrali domov. Je to báječné, čo si... Ale treba ísť teda rýchlo spať, napiť sa, aby tá chuť prešla a... Ale to nepomôže. Pomôže, mne to pomôže, ja sa idem napiť a už to bude v pohode. Ja si možno pôjdem urobiť palacinku. Teraz? Áno. Nemáš, z čoho? Mám. Nemáš gaštanový krém ani lieskovo-orieškový? Asi nejakú vňa, čo si vymyslím. No pozrite, jak sa tam rozvaluje. No, no. Dobre, tak či sa palacinky podarili tu urobiť tejto ospalej ženuške tam za mnou? To sa dozviete až zajtra ráno, pretože ja už vypínam foťák a ideme spať. Tak vám prajeme krásny zvyšok večera dňa, ďakujeme za všetko a vidíme sa zajtra. Už dúfam, že sa nebudeme hádať, lebo dnes sme sa nehádali. To je dobré znamenie. Ja však len 2 dní. Však len 2 dní. Čo mi tu robíš ty? Neukazuj kúpa. Čaute ľudia.